Panorámu Rádia Sever dnes venujeme oblasti energetiky k dodávkam elektrické energie a plynu do domácností. Na to máme vzácnych hostí, inžinier Michal Daníšek, špecialista podpory predaja a Eva Nová, manažérka zákazníckeho centra v Žiline spoločnosti Right Power Energy. Ťažko sa v súčasnej dobe rozhodujú občania pre dodávateľov, pretože niektoré spoločnosti krachli. Čo sa v takých situáciách stáva, pán Daníšek, keď skrachuje dodávateľ? V prvom rade človek sa nemusí ničoho bať. On nepocíti, že nejaká spoločnosť krácha. Toto rieši aj zákon. Je to ošetrené. Takže doma neuvidíme bliknúť ani televízor, ani žiarovku. To je dôležité. Čiže im neprestane prúdiť elektrická energia. Títo zákazníci spadnú do tzv. Dodávky poslednej inštancie. Čiže tzv. DPI, skratke sa to označuje. Dodávku poslednej inštancie samozrejme stanoví distribútor. To znamená, že ak nejaký dodávateľ skrachuje z nejakých dôvodov, ten distribútor presunie toho zákazníka k dodávateľovi poslednej inštancie. Dodávateľom poslednej inštancie sú väčšinou dominantní dodávateľa. Každý rok sa samozrejme určujú, ale na základe ich veľkosti to bude na dlhé roky ešte stále takto. Čiže určuje to aj zákon. Áno, presne tak. To znamená, že ak ste boli napríklad v nejakej spoločnosti a bývate tu v Žiline, tak sa vrátite ako keby naspäť k SSE. SSE samozrejme predtým, než tento krok nastane, tak každý distribútor, ktorého toho odberateľa sa to dotýka, tak distribútor zašle písomné oznámenie o tom, že nastala takáto udalosť a že v súčasnosti do ich odberného miesta prebieha dodávka poslednej inštancie a súčasný dodávateľ je napríklad SSE Energia. Teraz ten zákazník dostane novú dohodu o platbách od tohto dodávateľa poslednej inštancie. A to je vlastne iba ponuka. To nie je ponuka, to je na to, aby on mohol ďalej fungovať. A teraz ten zákazník má 3 mesiace na to, aby sa rozhodol, že čo bude ďalej robiť. Ostane u SSE, alebo si nájde nejakého iného dodávateľa. To platí v rámci celého Slovenska. Čiže nikto sa nemusí báť, aj keby takáto spoločnosť krachla, tak kvázi my tú elektrickú energiu odoberáme stále, len je s tým spojená administratíva. Takže to rekapitulujem. Dostanem list o tom, že niečo také nastalo a som v súčasnosti u nejakého dodávateľa. Ten dodávateľ mi pošle dohodu o platbách. A mám 3 mesiace na to, aby som si uzatvoril s nejakým dodávateľom zmluvu. A za 20 dní ste u iného dodávateľa od toho dňa, kedy sa to stalo. Pán Daníšek, sú niekde aj napísané takéto pravidlá? Áno, je to v energetickom zákone, takže nikto sa nemusí báť. Týmto energetickým zákonom sa musíme všetci riadiť. Ale ešte je tam jedna dôležitá vec, aby sa nebáli, lebo však samozrejme otázka je, aké budú ceny. Tak takýmto dodávateľom v prípade takýchto situácií Úrad pre reguláciu sieťových odvetví jednoznačne stanovuje, za akých podmienok môžu vlastne fakturovať tie ceny. Čiže nemôžu tam si ľubovoľne strieľať drahé alebo neviem aké ceny. Nie. Sú to ceny, ktoré sú dané, môžu byť malinko vyššie od toho, čo je bežné, pretože bavíme sa o nie štandardnej situácii, ale väčšinou tá odchýlka je minimálna, takže ten klient to nejak markantne nepocíti. Pán Daníšek, aj takáto informovanosť patrí k benefitom našich poslucháčov a vašich existujúcich a potenciálnych zákazníkov. Ale o benefitoch, ktoré viete ponúkať, tak to dostaneme od pani Evinovej. Benefity, je to teda veľmi zaujímavé slovo, ale pre nás znamená to, že chceme byť nielen dodávateľom, ale aj partnerom každému zákazníkovi. Chceme, aby naozaj pri nás ostal, pretože chce a nie pretože musí, a preto jednou z takých veľkých našich predností je, že neviažeme. Zákazník pri podpise zmluvy na dobu neurčitú s tým, že kedykoľvek má možnosť sa rozhodnúť a urobiť svoje rozhodnutie inak. A je to v zmluve veľkými písmenami? Podľa zákona, ktorý dodržiavame. U nás pre istotu 2 mm. Aby aj tí menej zdatní so zrakom mohli prečítať bez problémov. Aj to je benefit vašej spoločnosti. A tie ďalšie? Prečo práve Right Power Energy? Tak určite je to preto, že naozaj snažíme sa byť férovým hráčom nielen na poli energetiky, ale aj v rámci partnerstva pre našich zákazníkov, ktorí sú pre nás prioritou a sú dôležití, sú aj hnacím motorom, motivátorom, reflexiou na to, čo robíme dobre a v čom sa môžeme zlepšiť. Čo je dôležité, naozaj to, čo uvidíte na zmluve, platí. Neexistujú u nás žiadne skryté pokuty, sankcie, čokoľvek, s čím sa možno stretli u iných dodávateľov.
Dokážeme ísť teda nie len týmto benefitom, samozrejme aj cenou. Cena je niečo, čím sa snaží hrdiť každý dodávateľ. Pre nás nie je dôležitá len cena, ale práve tá pridaná hodnota, pre ktorú by náš zákazník mal u nás zostať. Čo napríklad pri domácnostiach môže byť zaujímavé a možno nie je to štandardom, je technická asistencia, ktorú poskytujeme až v hodnote 400 € bezplatne. To znamená, ak sa zákazník u nás rozhodne zaviazať, napríklad aj s elektrinou, aj plynom, okrem toho, že získa výhodnejšiu cenu za elektrinu, ponúkame mu aj takýto benefit. Čo to vlastne znamená? Technická asistencia vlastne znamená, pokiaľ sa doma prihodí nejaká udalosť, každý už máme nejaké skúsenosti, pokazí sa nejaký spotrebič, nájdete si rozbité okno, zablokujú sa dvere, je nejaká závada na elektroinštalácii, porucha plynového spotrebiča, tak vlastne táto technická asistencia zahŕňa príchod pracovníka alebo remeselníka do domácnosti, zistenie vlastne príčiny tej havárie a jej následné odstránenie, prípadne taktiež hradiť drobný materiál použitý na opravu. Takže domáci kutilovia nemusia študovať všelijaké návody, na to sú ľudia, odborníci Right Power Energy. Nie sú to priamo naši zamestnanci, je to náš zmluvný partner, ale samozrejme máme už pozitívne ohlasy a skúsenosti ľudí, ktorí žiaľ museli využiť takúto službu, ale naozaj osvedčila sa nám a myslím si, že pre domácnosť je to jeden z benefitov, ktorý uvítajú. Čiže ja nemusím zháňať nejakých neistých, ale garantovaných vami vybraných odborníkov, ktorých nám pošlete. Áno, presne tak. Zákazník pri podpise zmluvy samozrejme obdrží informácie, informačný letáčik, telefónne číslo, kde je vlastne linka k dispozícii, identifikátor a postup a samozrejme budeme dúfať, že taká udalosť nenastane, ale keby náhodou, tak zákazník sa nemá čoho báť. Tak toto je veľmi zaujímavé.